Počujete, aký krásne chrumkavý tento börek? Ak ste už boli na dovolenke v Turecku, určite ste sa už zoznámili s týmto tradičným pokrmom, ktorý sa tu servíruje s rôznymi plnkami. Základom je veľmi tenučké cesto, ktoré sa volá jufka, ale je to v podstate obdoba nášho štrudlového cesta a zvyknú byť rôzne plnky od syrovej, vyrobené z fetasíru alebo klasického syru, takisto aj špenátový börek existuje. A jeden z tých mojich obľúbených variantov je práve s mäsovou plnkou, so zemiakmi a trochou syrov. A tu vám chcem aj tento raz ukázať. Samotná príprava böreku je založená na dvoch veciach. Musíte mať prichystanú plnku, zalievku a v podstate hotové cesto. To sa potom vrství. Keďže som zvolila mäsovú plnku, som si najprv mäso oprážila spolu s cibulkou, dochutila ho, nechala vychladnúť. Okrem toho som pripravila si uvarené zemiaky, ktoré som pokrájala na menšie kúsky, takisto osolila a tie potom plnila do môjho böreku. Veľmi dôležité je, že sa berú vždy aspoň 3 vrstvy tohto cesta a každá vrstva musí byť bohato potretá našou zalievkou, pretože vďaka tomu bude neskôr počas pečenia celá plnka aj teplne upravená a ten börek bude vďaka tomu pekne šťavnatý, znútra a zvonko krásne chrumkavý. Na záver už len vložiť do formy, potrieť vajíčkom a nechať piec do chrumkava. Celý recept nájdete na www.recepty.sk.